vašeho domu. Posłuchajte štíro i trpezlivo, čo sa stalo s pastyrami, jak pasli ovci pri Viflejemi. Tichá i švartá nič to bola, keď rady z neba ku nám zavítala. Baša i synové závarazku vám pridut i Viflejemskú radosť porozpovídajú. Chodi, bača. Ja, baťa, v rokoch synів mám troch. Овечки ша mi pasut, na škodu neskáču. Nechcú vám to o úsah variti, ale o tom, što Boh dal vyjaviti. Viflejemskú radosť vám porozpovídáme i so synami dašto zašpívame. Chodi, syny. Ja Fedor najstarší, jak varať naľ smíšej. Vovkaša nebojú, zaraz ho zabijú. Zakliču Osifa, ešte smíšej budú. Chodi, brate. Ja Osif bol dobrý, do špívu sporný. Ovečka rád pasu, obieram im pašu. Včas ráno vychodžu s bratom Jankom svojim. Chodi, brate. Ja Janko najmladší, Vicovi najmilší. Duže toho neznám, bo málo roky mám. No ale teraz... a teraz sa my zašpívajme o Božom dieťatku, všetko porozpovídajme. A tu zrazu pred nami Aniel Božoj zjavenej. Nevíte sa, pastore, veľkú radosť slyšte, narodil sa Spasiteľ, si ľudí vykupiteľ. Pastore, prichodíme, na kolína upadáme, zlato strihno Vladoko, pri tebe na kolína upadajú, ako Boha umoľajú. Príjmi srdce moje. Príjmi moje teľatko. Príjmi moje osľadko. Príjmi moje hňatko. Udali pastore poklon dar novoroždenovo. Bača i synové už odchodят. Vás proшу o štíru ľubov. Nezabudьте na baču, na synів і на маленького Ісуска. Христос рождається. Krásny švatočný večer, drahé dámy, milé panové, vážené Ihľančané, ale i všetky hosté. Dovolte mi srdečne vás privítať na 16. ročníku roždestvenného koncertu Nová radosť stala. Až sa nedá uvieriť, že sa tu tak stritáme po 16. raz. Je to už celkom dlhý čas a dlhý ročník a sme bardzo radi, že ste prijali toto pozvania a že i toho roku ste sa prišli tak rozveseliti a naladiti na toto vianočnú notu, na toto roždestvo našeho Isusa Krista. Toto všetko by sa neuskutočnilo bez organizátorov, ktorí sa vydávajú každý rok záležati na tom, že by sa tot koncert mohl uskutočniť. Takže tu hned na začiatku by sme im chceli poďakovať
asi takým hlavným organizátorom je Janko Kundla, ktorý to má všetko na holovie a spolupracuje s organizáciou Molode Rusine, takže veľká vďaka im. Ale čož by sme chceli poďakovať obci Ihľane, ktorá finančne podporila tot koncert a môžeme sa i vďaka nej tu dneska stretnutí. Keď bešedujú už o obci Ihľane, tak by im chcela medzi nami privítať i vašeho pána starostu Ondreja Čopiaka. Môžete mu zatľapkať. Ja bardzo dobre nevidžu na vás, bo mňa tu tak ošvetľujú, ale myšľu, že je tu s nami aj váš otec duchovnej. Je tu Janko Bočka, je otec duchovnej, tak zatľapkajte jomu. Abo ešte príde, keď ne je. A čož vítame pani starostku Holumnici Janku Turekovu. No a samozrejme vás všetkých, ktoré ste sobi našli čas, bo teraz máme sobotu, máme pred Vianocami túto sobotu a my gazdene známe, že toho je dosť na roboče, ešte treba všetko sporiadať, všetko popriatať, napeč, podarunk môže ešte poobjednávať alebo porychtovať pre celú širokú rodinu. A tak im rozmýšľala, že toto všetko príprava sú väčšinou na tých gazdeniach. Na tých babách, hej. Treba popriatať poroch, po lustrách, po všetkých tých políčkach najvrchnejších. Treba na peče koláček, vyzdobiť celú tú chržu, môže i vonka dver. A co robia naši chlopi? Chlopi, co vy robíte v tom krásnom čase Filipovke? Chlopi sú naladžené počas celej Filipovke, nie na toto roždejstvo. Oni tak v pokoju to prijímajú, tak nasávajú tú vianočnú atmosféru. No a že by sme dneska sa všetko tak ukľudnili, môže zabili na toto všetky povinnosti, ktoré nás ešte do roždejstva čekajú, tak sme tu na tom roždejstvenom koncerte, že by sme fakt nasali toto duchovno, toto práve čaro Vianoc, ktoré nás čeká už za týždeň i pol. Takže ja vierim tomu, že sa nám to podariť spoločne, že si tot koncert vychutnáte, že budete cítiť toto Vianoce, ktoré už sú za dveriami a že vám ich spríjemňať aj po tot predroždestvenej čas vám spríjemňať aj naše dnešné účinkujúce, ktoré prijali toto pozvania na dnešný roždestvený koncert. Hned na začiatku ste mohli vidieť inovské trio z Inovec, ktoré k nám prišli až od Sobránec, keď sa nemelu, tam sa Inovci nachodžať. Zašpevali nám krásnu hymnu toho celého našeho koncertu Nová radosť stala. No a po nich prišli jasličkáre, ich netreba dajak špeciálne predstavovať. Dneska sú tu s nami i Šambrinci zo Šambrona, prinesli vám tú novinu, jak sa Isusko narodil v Šambrone. Ja poklaznám, tak i u vás v Ihľanoch ešte furt pretrvávať tota jasličková tradícia a chodžať jasličkáre po chržach. Ne vo všetkých dedinách je tomu tak, takže je krásne, že sobi tú tradíciu uchovávate. Uchovávajú ju i v Šambrone, co ste mohli vidieť i tu na úvod toho roždestveného koncertu. Takže inovské trio Šambrinci prijali pozvania na dnešný koncert, no a čež Mariana Železná vás príde rozveseliť svojima koľadkami a vianočnými špevankami. Tak ja vierim tomu, že sobi dnešný čas užijeme, že to bude celé také krásne, také švatočné, také vianočné. No a v tej chvíli už ku nám pozývam našich vzácnych hostí, ktoré ku nám prišli až z Inovec. Inovské trio, je to ešte také celkom molodé zo skupenia, keď to tak môžu poviesť, bo v tej zostave, ktorú tu dneska uvidíte, fungujú len od roku 2021. Doprevádžať ich akordeonista Matej Kornúc a špevajú Pavol Novák, Alexandra Nováková a Kristina Janusiková. Tak prošu, privítajte ich v Ihľanách vrúcnym srdečným potleskom. Inovské trio. Proslavľajú Boha i vás preprošajú, že ja bez dozvolenia medzi vás prichodžajú. Či dovolíte, čestné hospodáre, vám koľadováty, s droždestvom Krista vás rozveseliáty? Poďme domov voni spľať. A ja vstanú ta sobi zasvíťať. Dovolíte? Tato len dvojo stáli. Dovolíte? Už len četvero. Dovolíte? Stalo celé selo.
i moja sľad položila, i moja sľad položila, i od jaseň odstúpila, zostal Hospod ľuda hej.
Krásne melódie, krásne holose z Inovec. Ďakujeme, že ste tu ku nám prišli do Ihľan. Jak im povedala, vy ste na tej folklórnej scéne, alebo na tej hudobnej scéne od roku 2021, keď môžu poviesť ty. A ja vás musím opraviť, že to nie je pravda. Nie je to pravda, no lebo tak my povieš, čo fungujeme budeš dlhšie a ako toto zoskupenie, ktoré sme tu Hnízka, sme práve v tomto roku v júli mali 5 rokov. Takže už ste dlhšie spolu. Áno, a predtým sme boli v inom zoskupení, ale toto zoskupenie existuje už 5 rokov. A čiže zhruba my fungujeme tak
8-9 rokov. No vidíte, dneska mi toto roky nejdú, bo už im vás tu privítala na 16. ročníku toho koncertu a mňa opravili vzadu, že 6. A jem tak rozmýšľala, že si toto Diančo organizuje od 15 rokov, alebo od keľo, ale tak ven je barščekovný, takže im to tak bralo, že asi hej. Ale proroctva sú krásne, aj to vaše, že bude aj 16. ročník. No, ja vierujem tomu, že hej, že sa tu tak zejdeme. Nesam si i v triu existuje takto také, jak vedúcej tej skupiny. Ja tak na vaša furt overtam, bo tak vežeráte, že by ste to mohli, bo ty keď pojdáte, že ste pretom špevali aj s inčom zo skupiňom, takže asi vy budete to ťahnuť. No, tá výmena zo skupenia bola len naša Kristínka, ktorá prišla ko nám, lebo chlopec, ktorý s nami spieval, odošol Hedka. A kto je vedúcej? Ona je vedúca, ona je vedúci, on je vedúci. A ja slúcham. Výborne. A takto máme, že babami byty, že vy dvoje by ste mali sluchaty tu asi slečné, ešte môžu tak povedať, že slečné. A keď na vás môžu prezradiť, vy tu nestále len taký laik, vy ste kňazom. Toto som nechtěl, toto povedať. Ja im to práve, že chcela to tak pripomenúť, že vy ste otec duchovný. A že jak to tak ľudia berú, bo vy nešpeváte len koľade, vy špeváte i folklórne špevánky, že jak to ľudia berú, že pop špevát toto folklórne špevánky, bo toto nefurcúc v takom cerkovnom poriadku môže, tak ktoré sú také beťarské, figľarské, všelico sa tam pospevuje, že jak to tak ľudia vnímajú, ktoré vás poznajú, jak toho otca duchovného? Najradšej spívam o alkoholi, bo ho nepijú, potom spívam najradšej o lásky, bo mať frajerku, to za mnou, to krášej. No a jak to ľudia berú, znáte, folklor a duchovné vse bolo prepojené. U nás na východnom Slovensku úplne. A spolu sa to zlievalo, čiže to nie je nič nové. A v tom folklóri, čo vlastne je možno také zvláštne, je to, že tie spívanky sú to, čo ľudia vypovedali ako svoju hodnotu. Čiže čo ich trápilo, to sa dali do piesni, vyspívali to, keď spomínali na svoje láske, na svoje rodné kraji, na svoju mladosť a na všetko, čo spívame. Takže i vy tak rád špeváte nielen v cerkvi, ale i tak na podiach a rozveseláte ľudí. Ja by radšej pred podiom spíval toho. No tam môže po tom koncerte, môžete tu s Ihľančanmi trošku sa vy pošpeváte, keď povedáte, že nepijete, no ale špeváte i bez toho, ano. I bez omšového. Áno. No, to je potom dobrý, všetko v poriadku, krásne vám to špevali. Znáte, ja vám dám otázku, vy znáte, čo je na omšovom výnimočné? Tak dalo by sa všelijak odpovieste, ale veľmi poviečte. Že jeden pije a všetko spívajú. Tak, a s tým posolstvom môžeme pokračovať i vo vašom krásnom vystúpeniu. Co povieste, dáte nám ešte zašpeváte, nie? No, neprišli ste len môžeme, na ale ja si vám dám otázku. Dobre, to im nečekala, ale skúsme. Ja mám mať nevýhodu voči Mihníska, lebo toto, čo robí ona, robí aj ja. Dostanete otázku, prečo na sviatka dávate do chže vianočný stromček, jedličku? Že by nám to všetko tak krásne rozvoňalo a zrobila vianočnú atmosféru. Tak? Len za to? Že by sme sobi... A co si pripomíname vianočným stromíkom? Ale ja znám, že vy nám povešudujete veci o tom, hej, že... U nás variať taká pripovídka. A my sme mali takého susídu a to nám kazal takú pripovídku. Keď prečistá diva sa naporodila, v Iflémských jasliach jeho položila. Jak perše anhele na nebi spívali, potom pastere poklon mu oddali, dar mu prinašali a nakoniec i trojo cáre prišli, zlato, lívan smírnu mu prinesli. Ale v noči anhel Jozefovi sa zjavuje a tak jomu nakazuje. Zober Mariu i dieťa, do Egypta utekajte, pretože Herodes dieťa chce zabiť. A tak sa Jozef s Máriou a malým Isusom do Egypta vybrali, že by Isusa pred smrťou zachránili. Asi nikomu nejaká novina nebude povidžená, keď sa poví, že 14 000 chlopcov do 2 rokov dalo život vtedy za Krista. Keď tak oni kráčali pustateňou, za sobou uslyšali, že kopytá koní sa k ním priblížili. A preto, što perše riešili, jak to poriešiti, chodili sa pred tým vojskom oni desi ukrati.
prišli ku jednomu stromu, Oľcha sa volala. A Maria Oľku tak krásne zvala, Oľcha, Oľcha, ci by to nám nepomohla, ci by to mene i moho syna neschovala, že by nás strašná smrť tu v pustatení nezastala. A Oľka z toho strachu začala sa celá triasty. A Marii skazala, oj Marie, rado by ja ťa schovala. Ale keď príduť vojaci, tebe so synom tu najduť, i mene zotnúť, i môj život ukončať. A taký veľký strach tá Oľka mala, že z jednej strany listia pobielilo, z jednej strany biela ostala. A nedaleko od Oľky jedlička stojala. A tak keď počula, tá na Mariu volala, Márie, Márie, poďte ku mi, ja ťa zachráňu. A tak Mária s Jozefom i s malým Christom ku jedličke prišli, tá konári dvihla, konariami ich objala, a tak Máriu Isusa i Josifa ona sochránila. A keď vojsko perešlo, predu potali koni, a daleko už boli, vtedy znovu jedlička zdvihla svoji konári, že by ich pustila, že by išli ďalej po svojej púti. A Maria za to, že ju jedlička tak sochránila i spasiteľa, Maria jedličky skazala, na znak toho, što je urobila, celý rік budeš krásna zelená. A na sviatok roždestva u každej jednej chyži budeš iši ukrašená. Ďakujeme šumne. Tak už teraz známe, čo máme toto jedličko v chyžách. Je to krásny príbeh a budeme na tom myšľati, keď budeme toho roku zdobití. No a keď ste povedali, že rady špevate, možno, že všetko troje i s devčatami, tak keby ste nám ešte dať mohli zašpevať. Ja neznám, čo my chodíme štveru a všetko vidieť len troch. Máte? Ale ja tu mám tiež našho akordeonistu, co Češ furt s nami vystupuje, bo ja Češ špevam. Ale nie je to, da s vami ako spívate. Súbor je, ale Češ furt len zdravia devčata zo súboru. Devčata a on furt je tak bokom, že nič. Takže i vy ste tu také trio, ale v podstate kvarteto. Takže kvarteto sa nám predstaví. Ja vám poviem tomu vašomu akordeonistovi, nedumajte si, že ste nič. Vy ste základ. Oni bez vás sú nič. Tak teda ďakujeme šumne, no a ešte raz teda Inovské kvarteto, premenujeme vás tu dneska v Hľanoch. Naj sa páči. Chcete, zaisto, že nám aj pomôžete. A perší to prázdnik, roždestvo Hristovo, radujся, oj radujся, zemle, Syn Božej, narodися. A to druhý prázdnik, Святого Василя, радуйся, ой радуйся, земле, Syn Božej, narodися. A to tretí prázdnik, Святého Водокреща, радуйся, ой радуйся, земле, Syn Božej, narodися. Ой радуйся, земле, Syn Božej, narodися.
Пришли днес, Господарю, до вашої хати. Хочемо вам, Господарю, заколядувати. А Ісус, мале дитя, благословить наше життя, щоб в мирі проживали і горять не знали. Isuse malenkej, što ja ti bidni môžu dati, keď nemám ti što žertovati? Príjmi, o Isuse, príjmi koľadočku, kotru ti prinošu zo svojho srdečka. Isanočku
Isuse maleńkej, rozťahni ručenky, posmíchni z doneňky, posmíchni z maleńko. Ďakujeme krásne Inovskému triu a jak akordeonistovi Matejovi. Veľký potlesk pre vás. No a ešte tak, jak kážuť u nás na Inovci. Vinčujeme vám na toto Bože narodenia, že by ste sa dočekali nového Božoho narodenia. Zdraviu, šťastiu, spokojnosti a vo veľkej veselosti. A tak, jak sa krútiť mesiačok kolo svojich hvízdočok, naj sa tak každý gazda krútiť kolo svojich žon aj kolo svojich dítočok. Bábi i didovi, vinčujeme starobu pokojnú, že by ste nezaznali ani holod, ani vojnu. Gazdovi i gazdani, всього доброго, vinčujeme my vám z Inovca dalekoho. Tak daj Bože, kopa na kopy, snúb na snúpy, tak daj Bože. Ďakujeme šumne aj za krásne vinče, ešte krajšie špevy, za krásne koľady, ktoré môže nesúť tu v našom kraju. Také známe, takže prinesli Inovčané do našeho kraja môže inče melódie, ktoré my tu až tak dobre nepoznáme. No a vierim tomu, že prinesli vám i tú krásnu vianočnú roždestvenú atmosféru. A keď je bešedovala o tých koľadách, ktoré môže nepoznáme, aké sa špevajú tam na východže, bars až tam pri Sobrancach, tak teraz prídu tu z našeho kraja speváci, Šambrinci, ktorých bars dobre poznáte a ja vierim tomu, že i toto koľady, ktoré oni budú špevati, sobi budete špevati společne s nima. Takže ich pozývam tu ku nám na pódium. Šambrinci zo Šambrona, privítajte ich veľkým potleskom na našom roždestvenom koncerte. A rovno pozývam ku mikrofónu ich dlhoročného vedúceho Milana Štigulinského, takže poďte tu menže nás, bo vy ste mali bars takú plodnú ošeň, co nebývať pre folklórne súbory zvykom, alebo pre folklórne skupiny, bo to po tých letných festivaloch je na ošeň taká pauza, taký klidek, ale vy ste išli a celú ošeň ste pilne pracovali, mali ste bars krásne výročie a ja dúfam, že už teraz toto čísla nepopletu. Dobre povedám, 10. výročie Šambrincov ste oslavovali teraz v Oseni na krásnom veľkom koncerte v Starej Ľubovni. Tak jak by ste nám môže tak zhrnuli to tých 10 rokov? Myslím, že ste sa za 10 rokov celkom rozrostli, aj keď tu nemáte baby, ale ste sa tak namnožili. Nie? Dobre bešedujú. Že sa množíme jak dažďovka, hermafrodity sme. Neznám si až tak, ale ste sa zvekšali, nie? Hej, no začínalo nás 5, teraz je nás 9, jeden tu z nás nejeboje na penky. Aj vy by ste mohli byť na penci, to treba poviesť, že dneska to bude a kapela, bo harmonika musela zostať z technických príčin doma. Ja jem volal tu Kundlovi Jankovi, organizátorovi, že ja kinčame, 2. decembra jem s vama v ruku. Ale vidíte, že my, jak treba, bojujeme do kinca, jak praví Rusnáci. Tak veľký potlesk si to isto zaslúžiť. Ďakujeme šumne, že ste prišli. A ešte... Ku tomu výročiu, no tak, v 2014 sme začali špívať pod menom Šambrinci, ale isto, že špívali sme skôr, že mezi Ivanom, s tým, što tu nie je, už sme špívali môže ešte dlhšie, ešte s takotrými špívakami zo Skalk, potom postupne sme špívali v 2060. Štefo špíval, Janko špíval po Jakubianoch a tak, no a tak. Ale Šambrinci potom už sme si dali meno, že ideme, musí to mať proste nejakú organizáciu, nacvik, tak 2014. rok pro nás byl, 2024 máme 10 rokov, tak 19. oktobra sme mali v Ľubovni taký výročný koncert s našou ľudovou hudbou, ktorá s nami natočila aj druhé CDčko, ľudová hudba Verbung, Storise. A ešte tam bolo aj rusínske trio, ne inovecké, ale rusínske.
rusínske trio, ale tam špívať młoda dama, Dominika Novotná, що Теразове, видата, притим що звала інакше, але її дідо був контра, похадzaючий з Шамброна, але вона виросла на вулицю, він ще там приженив. Hej, tak sme tak po rokoch sme sa našli. Dievčatá veľmi šumne špívajú. Dominika, druhá Sakmarová je zo Spiša, ale ne jak my zo severu, Levodských verchov, ale z juhu. V Spiskom Podhradiu teraz bývať. A tretia Simonka je až zo Zemplína, ale oni sa tak nejak zešli vo folklórnom súbori Hornáč, a my vidieť, byli v Perši, v druhej sérii, neznám, upravňa, Zem spieva. No a jedine oni boli schopní zašpívali tieto ženské špívánky, ktoré sa našpívali. Takže sme boli maximálne spokojní všetky. Niekoľko. Tak ste to krásne oslavili, toto svoje 10. výročie. Treba poviesť, že vy s Dominikom spolupracujete i nadále, a keby sa vám dnes zdalo malo tých Šambríncím na tom roždestvenom koncerte, tak môžete prísť 18. decembra do Starej Ľubovne, bo s Dominikom Novotnom budete mať čož krásny koncert, takže srdečne vás môžeme tou drogom i pozvať. No a teraz už prenechávame slovo a vo skrše špv krásne šambrínske Šambrínčanom.
Všetko dobré, čo sobie sami od Pána Boha želáte. Šťastia, zdravia, hojné vojské požehnania. Żeby ste sa dožili druhého Božieho narodenia, k polu pri úrodí, ho dvorí pri tvodi, komori hojnosti a vašich držov, Božem blahosloveniu i spokojnosti. Hristos raždaje Veselý
panové Šambrinci a ich od srdca zašpevané koľadky. Ďakujeme Baršumne, že prijali naše pozvania a prišli na to náš roždestvený koncert, bo ich špev furt tak lapiť za srdce a je nám tak príjemnejšie, sme radi, že ich máme v tom našom kraju, takže ešte raz ďakujeme. No a dámy a panové, teraz sobie dáme korotku prestávku, že by ste sa mohli troška občerstviť a že by sa mohla pripraviť naša ďalšia účinkujúca, ktorá vás prišla dneska počešoty na to náš roždestvený koncert Nová radosť stála. Vy už bardzo dobre znáte, koho tu dneska ešte čeká. Je to Mariana Železná, takže barša češeme, že ju tu privítame. Najša pačet, teraz sa môžete ísť občerstviť a keď ste tu videli všetko toto náš súbor skupín tria, tak pripravili si pre vás i CDčka, ktoré si môžete zakúpiť, i Molodo Rusine Češ pripravili dejak veci, ktoré môžete darovať takomu svojmu blízkomu pod stromík, keď ešte nemáte podarunka, takže najša pačet, stretneme sa tu možno, že o takých 15 minút pri Mariane Železnej. Dámy i pánové, Marianka Železná a ľudová hudba Fogáš prijali pozvania na to roždestvený koncert. Marianku netreba tak špeciálne predstavovať tu v výhľanoch, bo dneska sme tak na opačných pozíciách, takedy je spovedala to mene. A co sa tí veci páče, tak špeváty s takom parádnym ansáblom, alebo moderovaty, môže toto podujatie tak roždestvené?
Znáš, Alenko, sama dobrý, že aj moderovanie je krásne, ale spívania je iši odašto krajšie a to moderovanie je iši i odašto náročnejšie. Za to, že my prídeme, odspívame, ale vyžaduje sobie to i nejakú prípravu predtým, však i spívania nehovoriu, ale keď sobie človek pripraví nejaký blok koľadok alebo spívánok, tak ide s tým. Každé toto moderovanie je samo sobou špecifické a treba sa neho osobitno pripravovať, takže je to určite náročnejšie a ja im bardzo rada a zdravím všetkých Ihľančanoch. Je pro mene bardzo veľkým potešením a ne znáte, jak dneska vošla tu do tej sále, jak normálne také déjà vu prišlo a za to, že ja im začínala tot koncert predroždestvený od 0. ročníka, presne jak Alenka spomínala, moderovaním v rámci Molodých Rusiniu, takže je šťastná a potešená, že tu dneska môžu byť spoločne s mojou úžasnou hudbou, ľudovou hudbou Fogáš s vami. My sa tiež bardzo cieszymy, že jest prišla, že dneska nás rozveselí, že svojima krásnymi koľadkami rusnáckými. No a keď je povedala, že človek rechtuje na toto koncerty, tak tých predroždestvených koncertov máš celkom dosť, co jem kúkala, tak budeš ešte v Chmeľovej, v Bardiovi, celkom zaujímavé je, že budeš i v Krakovi. To je dosť také prestížne, môžu poviesť. No a keď sme tu na začiatku bešedovali, že gazdene toho majú dužo, tak v tom čase pred roždestvom Isusa Krista, tak to stíhaží. Pomen, že toto koncert teda co na peč, môže pripraviť nejaké švetelka, doma nejaké dekorácie, všetok svoj čas venuješ len tomu špevu a prípravam. Určite nevenujú všetok čas len spívu a prípravom, i keď mušu poviesť, že veľa času toho venujeme spoločne, aj chlopci z ľudovej hudby to môžu potvrdiť. A mušu poviesť, že ja sa na toto roždestvené švatka rechtujú už celý myšac, za to, že už dlhšiu dobu doma máme stromik porechtovaný a pripravený a prizdobený už na Mikuláša furt, na Nikolaja, takže u nás to ide tak postupne, medovničky tiež pečeme také, že to mušat 4 týždni išli odzrývať, že by boli dobre, bo sme skúšali všelijaké recepty a niektoré nám nechutili. No a na druhej strane mušu poviesť, že my toho suchoho brz veľa nepojíme. Ne sme takou veľkou rodinou, takže keď aj s mamou daž to robíme, tak veľa raz sa šmíjú, že my všetko len z polovičnej dávky. A ja hovorím, mami, znaš to, tam, kde ostatní začínajú, teda tam my skončili, kde ostatní išli iba začínajú. Takže my to máme tak jednoduchšie, potím pred švatkami, už sa to tak skľudniť, takže už sa teším na toho 23. decembra, jak aj už budeme rozdomovať, jak budeme variť, pripravovať nejaké koláči iši, tak šľahačkovo porobíme, takže bardzo na to tešu a určite i na to je čas. Takže ty už je pripravená na roždestvo, už spody a rovno skočíš len pod stromík a najdeš podarunku k štedrej večeri, skočíš. Ešte sa zabalujú jak podarunok, ne? Môže i to bude, ja neznám, co všetko rechtuješ na toto roždestvené švata. Ďakujeme šumne aj zvukárom a prošu veľkým potleskom ešte raz privítajte v Ihľanoch Marianu Železnú a ľudovú hudbu Fogáš. Na roždestvo Christovo svitlo jak zo zlata. Pamiataj na otca, matír, dity, muža, ženu, sestru i brata. Spomiam si na predkýv svojich, obyčají i slova, bo tot, kto svoje zabil, nemá tchyžu a tiže nemá ani dvora. Na statok nezabuď, daj mu smatok chliba. Uprolúbi sa umyj, prekresli sa, naj ťa celý rik obchodiť bida. Naj ti deti zdravľom prokvitajú a i s pomicou Hospoda Boha se len radist prinošajú. Ясли положила, Господь.
Tak, ďakujeme krásne, dámy i pánové. Musím vám povieť, že určite sa tu dneska nejaká koľadka budú opakovati, ale verím tomu, že sa vy ich radi vyslúchate. No a musím vám povieť, že i to tá nasledujúca bude jedna z tých, ktorú ste už tu dneska čuli, ale zase to bude v inakšom prevedeniu, takže verím, že sa vám bude ľúbila. Tak, dámy i pánové, ako ste čuli, toto je ľudová hudba Fogáš, za mnou chlapci sú zo Svidníka a keď môžu, tak vám ich budú tak postupne predstavovať. Môžu si zobrať tak mikrofón. No a začneme po moji ľavý ruky a toto je úžasný akordeonista Marián Cuprišin, toho isto poznáte, už sme tu boli večera spoloční. Môžete mu lepšie zatľapkať, він to má vás rád. A ja sa potím môžu pochváliť. No vidíš, Mariánko, jaký parádny potlesk im ti vybavila. No, takže furt je to tak. No a potom vám môžu povistiť, že tu máme dvoch bratov Keselicových. Oni sú troje, ale jeden sobі tam vyvaluje šunka v Dubaju, no što vám povím, lepšie mu je tam, ale príde do švatok. Takže Kamil Keselica na cymbali. Lukáško Keselica na kontrabasy. Každý z hudb hovorí, no smote, aké my máme parádnoho, krásnoho kontrabasistu, no ale posmote na toho našoho.
Tiež nám ho môžu zavidieť. A môžem vám povedať, že Lukas je bardzo veľký beťar, chlopec. A vín, keď bol malenký, tak skrl obraz Panenka Marii a napísal list Isuskovi, že Isusku, jak budú celý týždeň dobrí, jak to im hovorila, teraz mi vypadá, vidíte, jak to povistý vtip, a to teraz nejde. Ne, že keď... No mi pomôž, však to poznáš už veľa raz. No nevadí, ja sobie spomňanu. Tak nič. Ale pointa bola v tým, že na záver je to tak, že Isusku, jak ešte chceš takole vidieť svoju mamu, tam mi prines pід stromik nový bicykel. Takže toto malo vety, len ešte predtom to boli také ľapky, no ale nevadí. A i tak ste sa zasmiali. Tak vám ďakujeme krásne a dáme si ďalšiu sumnú koľadku. Dnes spívajú šti razom radije, carja roždeného sudy proslavljaje. Spívajú šti, likujú šti, slava vo vašnih glaholušti. Суди шла слава, что нам породила пречистая Дива. Спевающий, ликующий, слава во вышних глаголющий. Пречистая Дива сына породила, в яслях на сыне его положила. Спевающий, ликующий, слава во вышних глаголющий. Радується Йосиф старенький, що ся усміває Ісус маленький. Співаючий, лікуючий, слава во вишніх глаголющий. Співаючий, лікуючий, слава во вишніх глаголющий. Tak, dámy i pánové, ďakujem vás krásne a nasledujúca koľadka, alebo taká vianočná roždestvená spívanka je zbar s krásnym príbehom. Dášte nám to kus hučiť. A musím vám povieť, že ten príbeh je o tým, že veľa raz sa hovorí, že čerez roždestvo sa dijú všelijaké zázraky a že treba v nich viriť. A my, ľudia, sme nebar stvor, bar zvierujúšti, ale môže i tot príbeh vás inšpiruje ku tomu, že i také zázraky v našich životoch sa znajú dakoli udity. Takže sa teper zaslúchajte do toho krásneho príbehu a krásnej koľadke Koli Boža Mati. Koli Boža Mati po sviti chodila i svojego syna v črepi nosila. Prišla v jednu chatu, na nič sa
І так до коваля слова промовила. Послухай, ковалю, я би радість мала, якби в твоїй хаті ночку ночувала, а й кусок хліба от тебе достала. Коваль їй одвідів, я кусок хліба дам, але ночувати в моїй хаті не дам, бо я одне вночі неперестайно кую запільну роботу, ні ніч не ночую. Ковалю, ковалю, чому ти лякуєш? Яка то робота, кид ніч не ночуєш? Атькую, якую, три хреста велике, а на єднім буде сам Христос прибитий. Пресвята Марія, як то услышала, із хати коваля зармучена вийшла і вошла в остайню поміж подлята, котрі почалися діві покланяти. І там мати Божа сина породила, в яслі положила і сином прикрила, а подлятка пред ним на колінах пали, і так свojou parou jeho zohrívali. На другий день рано ковальова дівка по дворі ходила, нещасна каліка, а пречиста діва, як її увиділа, з великою радостю гнед преговорила. Приблизься ко мені, бідноє дівчатко, подай же мі, подай маленьке дитятко, як я подаю, кедручок не маю, чим можу взяти, ніж сама не знаю. І вошла в остайню, і ручка достала, маленьке дитятко матері подала, з великою радостю домів побіжала, своїм родителям ручку указала. Мої родителі, дав mi Господь ручку на просьбу премилой i svojoj mamočke. A ti vy znáte, že to včera bola mati Isusa Hrista, prečistá Diva Maria. Koval, jak to uslyšal, na kolina upal. Z velikoj radosti toto slova skázal. Keby ja toto znal, že to mati Boža, ja by jej odstúpil od svojho loža a sám bym hlavu na kameň položil i tak odpuštění svojich hříchů prosil. S takoj terpenie ho to bol prijatý, чтобы mati Boža mohla spočívati. Marie, mamočko, hřích nám odpustí a po smrti našej do neba nás pustí. Budi proslavlena s nami vo věky věky, zastupaju syna nešťastných hříšníků, zastupaju syna nešťastných hříšníků.
Hej, že to bol šumný príbeh. Čo vy na to hovoríte? Ľúbil sa vám. My takisto, bardzo im rada, že sme to takisto zakomponovali do našeho vianočného programu. A musím vám povieť, že ja mám takú slabosť na jednu poľskú koledu a neprerábľam slova na slovenské, bo už to potím stratiť to ten šmak, jak ja tomu hovorím. Takže vierujem tomu, že prekrásna poľská koleda Ľuľaj, že Jezuňu sa vám bude ľúbila takisto, jak aj my, a že umocniť, i keď je to po poľské, furt to taký pocit, ktorý už u každého človeka vierujem tomu, že začína nastúpať z tých roždestvených šatkів. Tak, ďakujeme krásne a idem vám predstaviť
ďalší zvršok našej kapele. Verzu, že si vtipy hovoriť nebudú. Dneska mi to nekapčat. Takže musím vám povieť, začnú Šimonku, keď dovolíš perše mladou dámou. Takže Lauri Micenková. To je, Laura Micenková je študentkou konzervatória, je tiež zo Svidníka, je to krásna mladá žena, takže verte tomu tišu, že dneska zastúpila Davida, ktorý je v tým Dubaju. No a Šimon Gerek je tiež Svidničan, molodý doktor, chirurg, takže dakoli mi mať chuť zašoty gambu, že božím bola ticho, ale ešte sa mu to nepodarilo, ani tak skoro sa mu nepodariť. A Šimon má takého kamaráta, takisto i chlopci, Miša, dneska si srandu robila a sme sobi srandu robili, jak sme to čekali na vystúplenia naše. No a tak mi nedalo, že bym ho teper nespomianula, no ale tomu Mišovi, za to, že Mišo sobi doma, že keďže Šimon je doktor a ešte len teper nedávno začal doktoriuváty, ordinuváty a ličity, takže už má bardzo veľa peniazy, bo to teraz všetko tak ide, znáte okolo tých doktorioch, no a tak minule mu hovorí Mišo, že Šimona, to što toto jest dostal minule na pit stromik? A vin hovorí, že poď tu, smotri cez oblak. Vidíš tam toto červený motor, to ten Mercedes? A vin, hej, to také jest dostal, on ne. A vin, ne, to takoj farbo tepláka im dostal. Tak, dámy i panové, a teraz mi dáme ďalšiu šumnú koľadku. Asi ju nebudete poznati, ale nám sa bardzo ľúbiť, takže váš potlesk potím nám dá znati, jak sa ľúbila vám. Oj, štedrý večír, hospodaroňku. Oj, štedrý večír, hospodaroňku, kliče vás Gospod na večeroňku. Oj, štedrý večer nastal nám leni, ja zavinčuju vaši rodini. Oj, štedrý večer nastal nám leni, ja zavinčuju vaši rodini. Ja zaštedruju vašich žočky, prinesu radistku rodinočky. Naj vaše dity vám vyrastajú, Božoho Syna si proslavľajú. Naj vaše dity vám vyrastajú, Božoho Syna si proslavľajú. Radi si zhodu vašomu domu, žite u míri a ich zdoroviu. Hristos rodился u Vitlejemi, Hristos krestilся v rički Jordáni. Hristos rodился u Vitlejemi, Hristos krestilся v rički Jordáni.
Ďakujeme krásne. No a už asi nebudú veci ľapaty, bo už v vtipoch nemám veci, takže dáme sobi ďalšiu šumnú koľadku. Môže ste už ich dneska i čuli, ale to vôbec nevadiť, to je všetko dovolené. Takže chlapci, hrajte. Dobrý večír tobі, pane господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Простиряйте столи, та й се обрусами, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився, бо прийшли до тебе три праздника в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився. Пречистая діва народила, в яслях вложила, сіном прикрила, волілася, палаяся, звізда ясна, світить красно над вертиком. Прийшли пастирі, узріли дитя, Ісуса Марію, Йосифа старця, свої дари подавали і весело співали слава Богу. Прийшли тріє цари, принесли дари, мирова дали злато, ударовали. Прими, Христе, от нас дари, щоб смертя оглядали в царстві Твоєм. Прими, Христе, от нас дари, щоб смертя оглядали в царстві Твоєм. A ja vám vinčujú na šťastia, na zdravia, na to Bože narodenia, že by vám dal Pán Bych toto švatka perižitý a druhých sa dožitý, hojnejších i spokojnejších. Že by ste mali od ľudí príjezd, od Pani lásku a od Pána Boha požehnania. Hristos raždajúca. Už ideme, za koľadu ďakujeme. Через Рождество Ісуса буде в небі наша душа царствована. Через Рождество Ісуса буде в небі ваша душа царствована. Най наш кажда здравий буде, що нас прияв по коляді. Дай Боже много літа, на многая блага літа, многая літа. Дай Боже много літа, на многая блага літа, многая літа, Dámy i pánové,
Mariana Železná a ľudová hudba Fogáš. Veľký potlesk za ich krásne koľady v krásnom prevedeniu. Ďakujeme im baršumne, že prišli a ďakujeme im, že nás tak krásne rozveselili v tej druhej časti dnešného 6. ročníka roždestveného koncertu. Nová radosť stala. My sme, drahé priateľe, na koncu. Môžu poviesť, že to bol krásny zážitok. Ja vierim tomu, že to tak čujete i vy, že domu budete odchodiť naplnené tou vianočnou predroždestvenou atmosférom, že to už nebudú strese, nebudú to nervy, ale že sobi do tých roždestvených švát užijete tú krásnu atmosféru, ktorú sme tu dnes na tom pódiu započali. Keď bešedujeme, že dnešný koncert, ja vierim tomu, že sa podaril a môžeme povedať, že sa podaril, tak chceli by sme ešte raz baršumne poďakovať všetkým, ktoré prispeli ku tomu, že sa mohol vôbec uskutočniť. Ďakujeme baršumne obci Ihľan za to, že finančne podporila dnešný koncert, čiže občanskému združeniu Molodé Rusíne za zapožičania zvukovej a svetelnej technike. Chlopci sa dnes poriadne zapotili, jak ste mohli vidieť, takže ďakujeme našomu hlavnomu zvukovomu majstru Matušovi Kopilovi, podiovomu zvukárovi Mirovi Kundlovi, venci až prišiel potom potlesk od vás. A čež od svetelnej technike tu bol Marek Čopiak, ktorého čež vás dobre poznáte. No a najväčší potlesk si zaslúži to, co mal v Ihľanoch posledné dny a posledné týždne najväčšie strese. To má gazdenia nič. Takže veľký potlesk Jankovi Kundlovi a ten ho pozývam tu ku nám na pódium, že by jak hlavný organizátor event sa vám prehovoril. Povedať, že toto je jeho posledné organizovanie koncertu, to ja neznám, si teraz ho nevypískame za také slova, ale vierujem tomu, že i keď sa oženiť, takže i potom príde tu do Ihľan vám tot krásny roždestvený koncert zorganizovať. Ďakujem pekne, Alenka, za slovo. Keďže vidím, koľko vás tu dnes prišlo, takže asi ťažko budú sa hľadať slova, ale každopádne chcem tak vyjadriť vďačnosť, že kto akokoľvek podporil dnešné podujatie, kto akokoľvek priložil ruku k dielu, aby sme prežili tento krásny 6. ročník koncertu. A keď Lenka povedala, že bude 16. ten ročník, tak verím, tak verím, že no, pri zdravíčku a možno a s Božou pomocou, že to možno bude aj ten 16. ročník. Takže ešte raz ďakujem vám, že ste všetci prišli a zároveň asi veľké poďakovanie patrí dnešným účinkujúcim, ktorí ku nám merali nemalé kilometre až od Sobranec, aby nás prišli potešiť svojim spevom, slovom. A tak sme mohli spoločne prežiť tento fakt pekný 6. ročník. A čo asi na záver dodať, dovolte mi len tak, bolo dneska podané veľa vinčov, ale ja sa budem držať z toho svojho. Tak mi dovolte povinčovať tak po našomu, jak sa tu v Ihľanoch vinčuje. A ja vám vinčuju na šťastia, na zdravia i na to Bože narodenia. Aby ste sa dočekali od roždestva do bohojavlenia, od bohojavlenia do voskresenia, od voskresenia do vznesenia, od vznesenia do stalít, jak vám Pán Boh priznačí i vo vík Christos raždajecia. Ďakujeme šumne Jankovi Kundlovi. No a už jak spomnul, bar si vážime, že prišli i naše ctené hosty, ktoré nastolili tú krásnu atmosféru. Takže prosím za veľkého potlesku ešte raz na pódiu privítajte Inovské trio, Šambrincov a Marianu Železnú s ľudovom hudbom Fogáš. Prosíme ich všetkých, že by prišli tu ku nám, že by sa vám ešte raz ukázali, bo sú parádne, tak by bola škoda trimať ich tak dať za kulisy. No a takú poslednú bodku, takú duchovnú bodku za dnešným roždestveným koncertom dá váš otec duchovný Janko Bočkaj a my ho pozývame v tej chvíli tu ku nám na pódium, že by sme môže aj takým jeho slovom krásne duchovne ukončili toto dnešné špevy, koľadky, roždestvený koncert. Vy isto znáte, že Janko je od nás z Lipníka, takže my sme vám ho tak zapožečali na farnosť na dajakú dobu. A najša páčet, odovzdávam mu slovo. Ďakujem pekne aj za reklamu. Na záver tohto krásneho roždestveného koncertu si dovolím ešte pár myšlienok.
Možno, že ste si všimli, že tieto koledy, ktoré tu boli pred chvíľou interpretované, nie sú len takým jednoduchým ospevovaním a uspávaním Ježiška, ale nesú v sebe takú naozaj hlbokú teológiu. Jednoduchým ľudským zrozumiteľným jazykom sú v týchto slovách, v týchto koledách ukázané základné pravdy, ktoré učí cirkev. Skúsme naozaj tieto pravdy vnímať, aby sviatky, ktoré sú pred nami, neboli len o materiálnych veciach, len o rozsvietených svetlách, o ktorých tu bola reč. Ale aby Boh, ktorý je svetlom pre tento svet a vstúpil do jaskyne, vstúpil do našich srdc. Aby jaskyňu nášho srdca rozsvietil a prebýval tam. Aby sa tam narodil a priniesol to, o čom sme spievali pred chvíľou. Aby priniesol pokoj, radosť a svoje požehnanie. Toto prajem všetkým z nám, aby sme toto v týchto nastávajúcich dňoch, ktoré sú pred nami, aj prežili. Teraz na záver dovoľte, aby som vám udelil požehnanie. Poprosím vás, aby ste stáli. Blahoslovený je Hospodne na vás, toho blahodáty človíko ľubiem, všech daní prísno i vo víky víkov. Amen. Podáš, Hospody, rábom tvojim, všetkým účinkujúcim, moderátorke, všetkým, ktorí pripravili tento koncert, i všim vírnikom, i všim zdi prisútním mír zdravie, s dlhodenstviем na mnohaja i blahaja lita. Mnohaja Ďakujeme vám barskrásne a prajeme vám a vienčujeme nádherné, krásne, požehnané roždestvené švata.